Vítajte pri ďalšej časti našej cesty na Nordka. V minulej epizóde sme našu výpravu ukončili v poľskom meste Poznaň. Dnes pokračujeme ďalej. Cieľ je jasný. Dostať sa v jeden deň čo najďalej na sever, aby nám zostalo čo najviac času priamo na Norsko. V tomto dieli uvidíte Tesla Gigafactory, doktora Edkera, krásy severného Nemecka, Dánsko a zároveň preveríme, ako to celé zvládne naše auto. Deň začíname klasicky na pumpe. Poľské ceny palív sa jednoducho musia využiť. Benzínová nádrž je plná ešte z posledného tankovania pri Krakove. LPG zo Slovenska cez to veľmi nefungoval. Ale ako náhle sme sa dostali na poľskú diaľnicu, systém šiel bez problémov. V podstate na plyne som sa dostal až do Poznania. Teraz teda natankujeme ďalších 65 litrov a môžeme ísť ďalej. Nasleduje nákup zásob jedla ešte v Poľsku. Čím ďalej na sever, tým bude všetko už len drahšie. Dubajské buchty. Musím povedať, že boli naozaj výborné. Hydroboost, navodnenie, poriadna hydratácia je základ. Ľubo vstúpil do exkrementu a snaží sa to vyčistiť, aby to v aute nesmrdelo. A tá lietajúca osa v aute je len ďalší problém. Vyrážame. Dnes to budú prevažne diaľnice a autobahn. Prekvapivo, nášmu náladovému systému LPG diaľnice sedia. Keď auto ide v otáčkach, LPG funguje takmer bez problémov. Runy wyryte w ich skórze starej wiedzą więcej niż czas się starał. Czy usłyszysz ich pieśń? Czy odważysz się wejść? Cienie lasu, święty krąg, zielony blask, bursztynowy prąd, świece płoną, a noc wciąż trwa. Cienie lasu wzywają nas. Pit stop na očistenie skla. A znova zdravá strava. Severné Nemecko. Tu sa stala taká vec,
ktorú nemám natočenú. Ale môžem vám ju opísať. Kvôli LPG som kupoval rôzne konektory. A vedel som, že v tejto časti severného Nemecka sú už iné typy ako u nás. Takže som zastavil na benzínke, našrubujem konektor na auto a pozerám a v stojane vidím, že konektor je úplne iný. Prúser, čo teraz? Idem za pani z pumpy a hovorím jej moju krásnou nemčinou, že aký mám problém. A ukazujem, že mám iný konektor. Ona hovorí, že taký konektor majú pri druhom stojane. Pozerám sa vonku na radu čakajúcich aut, že dostať sa k druhému stojanu bude asi problém. Ona ale hovorí, že má ten konektor, ktorý mi chýba, na ten prvý stojan, takže mi ho požičia. Tak som vďačne natankoval 65 litrov. Konektor som vrátil a pekne poďakoval. A mohli sme pokračovať ďalej. Sever Nemecka síce nepôsobí úplne ticho. Je obdobie žatvy. Po ceste jazdia traktory. No práve to k tomu kraju patrí. Medzi poliami stoja krásne klasické domy. Upravené záhrady a vidiek, ktorý má svoj vlastný rytmus. Páči sa vám tento štýl vidieka? Prvýkrát v Dánsku. Ako prvé som si všimol asi najlepšiu kvalitu diaľnic, aké som kedy videl. Og da han kom i lunden, så grøn en elver dansker så let og skøn. Stansen, den går så let gennem lunden. Den elver dronning rækker hånden frem, kom Olaf, Olaf. To, že sme v Dánsku, znamená, že uvidíme veľa mostov a iné monumentálne stavby. Jeg ikke kan, og jeg ikke må. I morgen skal mit bryllup stå, men stansen, den går så let gennem lunden. Stansen, den går så let gennem London. Popri diaľniciach bolo veľa firiem s veľmi zaujímavou architektúrou. Festende kær, men stansen, den går så let gennem London. Og vil du ikke blive hos mig, sort og sygdom skal følge dig.
Dávame si pauzu pri dánskom meste Kolding, čo je asi 777 km od Poznania. Musíme sa posilniť. Poľský chleba s paradajkami chutia v Dánsku veľmi dobre. Deň sa síce nekončí, ale tento diel tu ukončíme a budeme pokračovať v ďalšom dieli, v ktorom sa môžete tešiť na takéto monumentálne stavby, na ktoré som sa ja extrémne tešil. Og da han kom til borgerled, der rendte der blod fra sædet ned, mens dansen den går så let gennem lunde. De skænkte mjød, og de skænkte... Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom dieli.